Vonku je zima a tuhne. V peci praská oheň a v izbe je teplo. Dievčatá sedia na lavičke a vyšívajú. Pri peci sedí baba s dedom, okolo nich deti a starší chlapi. Ženy na lavičkách strihajú handry na tkanie kobercov. Takto odjak živa bývalo aj na Luciu 13. decembra vo Veľkom Folkmári. Lucia sa vždy spájala s čarami a bosoráctvom. Pozrime sa, čo sa voľakedy na tú Luciu vo Veľkom Folkmári odohrávalo. Keď Luca prifurca, tá ja klubo nakrúcam. Toto klubo zo starých rentoch by vymetlo všetkých čertoch. Všetkých čertoch plamie sily od Lucii až do Vili. A ja zbijam malý stolek, bo chcem znať ze vosorkoch spolek. Od Luci až po Viliu do stolka še kolky bijú. A na Viliu o polnoci cez dieru stolka budem kúkať, ktorá je bosorka. Zeci, utekajte! Zeci, ale neška buce dobre, bo neška Luci, a Lucia rada zeci pobija. Znáte čo? Utekajte do kuchni za pec. A ty chlope tam nešec, ale dačo poulievaj. Dievčeta, čo to vy tu robíte pri tom stole? Nič! Hančo, tá ty neznáš. Nie. Dievčeta sebe píšu 12 listečky s menami svojich parobkoch. Každý večer jeden spáľa a ktorý im zostane, ten bude ich chlop. Aha, len na sebe dievčeta listky píšu. Ja vám za to porečujem, čo mi moja baba neboštička raz povedali. Ísť se dobre znáce, že bosorky še znajú na žaby premeniť. Tak, na žaby. A oni vám vejdu do chlieva ku krave a z nej mlieko vycicajú. A to tá krava potom nedáva mliečka, ale len také dačo jak glej. Tak, váš statek má porobeno. A znáce čo ešte? Čo? To tá bosorka nadojí dva raz telo mlieka zo svojej kravy. Povymietam celý dom, všetko planie, čo je s ňom. Všetko planie, všetké špary, že by v dome neostali nejaké planie čary. Ľudze, ja som že tak zliekla to ty, Luca, až mi plano prišlo. Hančo, daj sebe pohárik. Joj, moja. Ja takoj mi lepší. O tých bosorkoch spletá se, že ja ten stolek ozdaj idem sprobovať. Ale neška, však to až na Viliju, na polnočnú omšu treba. A keď se žiť se vidieť bosorky, tá neška ísť na Krine Drahy, tam še stretňu neška. Ľudze, starý, však nebuď šalený, bo še cíba, čo stane isto.
Čoši, nebuď smiešná. Jaké bosorky? Čo za bosorky? A daj se vy mi svatý pokoj. Ta ja ten môj stolek asi spróbujem. Ach Bože, tatu bosorko. Hania, Zuza, Helena, Verona. Ach Bože, tam mne už koniec. Prisahaj na svoje nohy, najstvarňuj jak rohy. Musím. Prisahaj na svoje oči, najošliepňu, keď prezrazia, čo videli o polnoci. Amen. Prisahám. Nebudem ja vece zbíjať stolky, ani kúkať ze bosorky, bo jak vypatriam vizice, potarhaná košuľa, britkie nohavice a boľa meščické údy, bo bosorky to paskudy.